Čaute, dneska som chcel spraviť prvý tutoriál. Dneska to budú triky. Black Hops, Triple Magic, Kaskáda a to je všetko. Kaskáda, Triple Magic a Black Hops. Tieto tri triky som už ukazoval aj v minulom videu, ktoré môžete sa pozrieť, iba kliknete na môj kanál. Dajte tam samozrejme like a odber a napíšte tomuto videu komentár. A teraz sa ideme vrhnúť na prvý trik, ktorý je kaskáda. Vyzerá takto. Takže, začneme v obyčajnom double or nothing. To je, že takto prehodím prvú otočku cez ruku, potom cez prst a potom urobím tu na vlastne trapaézu. Takže, teraz vyhodím jojo a pustím tento ukazováčik a jojo mi pristane na tomto hornom stringu. Takto. No a to urobím tak, že mne sa to najlepšie robí tak, že najprv vyhodím to jojo a potom pustím ten ukazovák. Že vyhodím, pustím. A skončím v takomto mounte. Ja ten mount síce nemá meno, ale je to mount. Potom keď sa dostaneme do toho mountu, no tak urobíme vlastne to isté akurát naopak. Čiže vyhodím si jojo a pustím tento ukazovačík a jojo chytím tu na. Takto do trapaézy. Čiže to urobíme takto. To urobíme tak, že si takto tu nadáme, nebudeme to mať cez celú ruku, ale tu nás si dáme len prst. Teraz vyhodím jojo a opäť a pustím toto a snažím sa čo najviac chytiť to na tento string, čiže vyhodím, môžem trošku si aj drepnúť, chytím to na tento string do trapaézy. No a potom, keď už som mal v tej trapaéze, tak budem robiť vlastne, tu si môžem dať zase celú ruku, kde trapaéza cez celú ruku, a teraz budem takto podsekávať. To je, že ja si zastavím jojo, aby ste mali na to prehľad, že vlastne vyhodím jojo a takto, vidíte to jojo, a takto podseknem ten string a dopadnem nejako takto. Že ja vám to ukážem aj takto, že jak to ukážem. Že mám to na trapaéze, si predstavte, že to mám na trapaéze, áno, že mám to tam, vyhodím jojo a takto s týmto ukazovákom, takto to pôjdem doľava a takto ten string podseknem a tu nachytím to jojo. Čiže už asi v tom máte prehľad, čiže ja to ukážem už aj takto, že čiže mám tam trapaézu, vyhodím, podseknem zľava a chytím jojo na tento string. Dobre, ja si ho naviem a už to môžem asi ukázať normálne roztočením jojo. Čiže ja si roztočím jojo a teraz opäť vyhodím, podseknem a chytím jojo na tento string. Najprv nemusíte sa pokúšať chytiť tam to jojo na ten string, stačí, že sa naučíte najprv iba podsekávať ten string. To je, že iba proste budete robiť toto, nemusíte to chytať, je to jedno úplne, lebo viete, samozrejme sa to len učí. A potom, keď už zvládneme robiť, že toto prvé podseknutie, toto, že to už budeme vedieť aj chytať na string, tak si tu nadáme opäť celú ruku a vyhodíme jojo a opäť podsekneme, teraz vlastne naopak budeme podsekávať. Čiže s touto rukou pôjdeme doprava a takto podsekneme. Takto. Ja to ukážem zase so zastaveným jojom. A vlastne ja sa do toho musím dať dostať. Teraz vlastne vyhodím jojo s touto rukou,
podseknem tento string takto a chytím jo na tento string. Môžem to už asi ukázať normálne s roztočeným jojom. No dobre, čiže pôjdem do toho mountu. Takto už. A teraz vyhodím, podseknem a chytím to do double or nothing späť. Čiže takto podseknem a najprv to nemusíte chytať. Zase opäť je dôležité sa naučiť vlastne to iba podsekávať a potom už keď to budete vedieť podsekávať, no tak až vtedy môžete chytať do toho double or nothing. A potom klasicky pustím pravý ukazovák, robím jednu otočku doľava a teraz iba vidím z trapézy, vymotám a môžem dobáhnuť. Čiže to bol prvý trik. Ešte nám ostávajú dva triky a to sú jaký to bolo? Triple Magic a Black Hops nám ešte ostávajú. Takže teraz by som sa vrhol asi na Black Hops. Ale na Black Hops sa musíte najprv veľmi dobre naučiť kaskádu, lebo bez toho to nejde. Je to vlastne kaskáda, ale z Triple or Nothing. Kto nevie, čo je Triple or Nothing, je to vlastne Double or Nothing, ale mám tam ešte otočku naviac. Takto. A vyzerá to takto, ten Black Hop. Zase vyskáčem do trapézy a podsekávaním sa dostanem späť do Triple or Nothing. Takto. Takže, začneme v tom Triple or Nothing. Teraz vyhodíme jojo a pustíme tento string a chytíme na tento string. Dobre, že pustíme tento ukazováčik, iba tento string. Nie celé, že nie takto, ale vážne len tento prvý string a vyhodím jojo a chytím ho tu. Takto. Teraz urobím toto isté s tým, čiže vyhodím, pustím, chytím. No a teraz som už v kaskáde Double or Nothing, čiže už viete klasicky. A to bola prvá časť triku. A druhá časť je podsekávanie a dostávanie sa do Triple or Nothingu. Čiže opäť sa budeme takto podsekávať, aby som sa do toho dostal. Takisto, že normálne to už viete, čiže to preskočím. No a teraz musíme zase vyhodím, podseknem a chytím jojo na ten string, čo som podsekával. Ale ja si rozmotám jojo, teraz musím sekunda. Dobre, už to mám rozmotané. Čiže pôjdem, vyhodím, podseknem a chytím jo na tento string. Čiže tak. Teraz, keď sa naučíme toto, samozrejme najprv sa to učíte tak, že nebudete hneď chytať to na string, je to jedno, proste hlavná vec je naučiť sa to podseknúť, že nemôžete sa to hneď učiť dopredu, keď neviete základné triky, ako ja síce nemám na YouTube ešte video o základných trikoch s responsívnym jojom, ale napravím to, do zajtra vyjde, určite, to vám sľúbim. Ale, tak už sa vrhneme ďalej na video. Čiže máme ten Double or Nothing, prvé podseknutie, chytenie. A teraz vyhodím jojo, to najťažšie podseknutie. Vyhodím jojo a podseknem ten string takto. A chytím jojo na tento string. Takto, čiže mám takto, vyhodím, podseknem a chytím na ten string, ktorý je najďalej odo mňa. Čiže ja to ukážem ešte raz, že mám to takto. Vyhodím, podseknem, chytím na string, ktorý je najďalej odo mňa a som zase v tom Triple or Nothingu,
to už iba pustím všetko, urobím 2 otočky doľava, vidím v trapézii, máte. No a na dnes nám ostáva posledný trik a to je Triple Magic. Už jeden z jednoduchších trikov. Ale vlastne začína v triple ornatingu, ale nerobíme prvú otočku takto cez celú ruku, ale musia byť všetky otočky cez prsty. Potom už iba vylieknem. A je to vlastne o tom, kedy nechám veľmi veľa stringov zmiznúť. Čiže pôjdem do toho triple ornating, ale iba cez prsty. Teraz zhodím všetko z ľavého ukazováku, ale iba tento string, čo je najďalej odo mňa, nechám na prste. Čiže nejako takto. Teraz urobím 2 otočky takto doľava. To som ukazovala tie otočky. A teraz, ja už sa to začalo, takže som si ho musel toto. No a teraz už nám stačí urobiť iba 2 otočky s prstom, čiže jedna, takto dopredu a druhá. Teraz všetko pustím úplne z pravej ruky a som v trapéze. A to je všetko. A na dnes by som sa s vami už chcel rozlúčiť, ale nezabudnite mi dať like na toto video, napísať koment a dať odber na môj kanál. Čiže ja sa s vami lúčim a čaute.